Je teraz vhodný čas? Nemáš žiadne plánované operácie ani nič iné, Jelena. Potrebujem od teba 5 minút. Počúvam ťa. Ak Peter príjme to miesto v Bratislave, ja musím dať Adele nejakú odpoveď. Rozmýšľala si na to s Nedelkou? Tak veľa možností nemá, že to buď áno alebo nie. Toto si vždycky chcela, nie? Aby sme boli spolu a aby Klára bola s nami. Áno, chcela. A už nechceš? Myslel som, že medzi nami je to vyriešené. A je? Čo mám robiť? Povedz mi, prosím ťa, čo mám robiť? Ja urobím čokoľvek, len sa rozhodni. Adam, pozri sa na nás. Ty si naozaj myslíš, že je dobré, aby Klára prišla do tohto? Do čoho? Ja viem, čo chcem. Chcem byť s tebou. A chcem, aby som mohol vidieť svoju vlastnú dcéru tak často, ako sa len dá. Ale ty vôbec nepremýšľaš o tom, čo je dobré pre Kláru a pre mňa. Naznačuješ, že by som vedome ohrozil svoju dcéru? Ja neviem, čo naznačuje. Ja už neviem. Fakt. Ja mám nočnú. Mm-hmm. Máš kopu času, prosím ťa. Rozhodni sa.